Ahoj! Máme novú výzvu. Zahryznúť, olízať alebo nič. No. Čo dostaneš? Budú tam všelijaké rôzne a zaujímavé veci. Musíte urobiť všetko, čo vaša karta hovorí. Pozrime sa, ako si poradíte s úlohou. No, chlapci, poďte, upokojte sa. Fíha, to je pálivá paprika. Ó, čo to je? Nie! Ó, nie! To nechcem robiť. No, dobre. Mám šťastie. Dobre, tu máš, nie. Skúsme to olízať. Wow, vôbec to nie je pikantné. To je super. Hej, to nepôjde. Poď. Come on! No, je to také strašidelné. Aké je to pikantné. Oheň! Och, nie, prestaň. Si na rade. Och, prečo ja? No, poďme si zahryznúť. Ups! Myslím, že vybuchnem. Oheň prichádza! Fíha, to bolo šialené. Ale ty si to dokázal. Jej! Mám nejaké chutné jedlo. Je to také dobré. Áno, je to veľmi lákavé. Poslúž si, Jack. Si blázon? Čokoľvek chutné. Mňam. Chalani, začnem. Wow, to je neuveriteľné. Môžem to olízať. Mám neuveriteľné šťastie. Ale no tak. Vy, chlapci, poďme začať. Som prvý. Je to úžasné. O, áno. Poďte, pozrite sa, chlapci. Teraz si odkrojím kúsok cesta. Používam vidličku a nôž. Ach, áno. Čo? Vypadni. A idem ďalej. Okay. Naozaj? Hej, Brittany, toto je pre teba. Ó, ďakujem. Zdá sa, že to fungovalo. Si viac než vítaná. Brittany, a toto je tiež pre teba. Wow, chcem viac. Wow, chlapci, ďakujem. Čože? Zjedol si všetko? Si vo veľkých problémoch. Bude to strašidelné. Čo? Potrestal si sa sám. To bola taká zábava. Aký je to zápach? Poďme to otvoriť. Ale najprv karty. Nič? Musím to olízať. A musím si odhryznúť. Poďme to otvoriť. Wow. Nemôžem sa dočkať, kedy začnem. Ups, môj jazyk. Oh, pust. Och, čo mám robiť? Wow. Hej, ľudia, možno nejaká pomoc? Áno, samozrejme. Trochu viac. Ups. Môj jazyk. Och, nie. To je v poriadku. To je v poriadku. Len to vrátim späť. No, myslím, že to fungovalo. Poď, Jack, si na rade.
Áno, viem, čo treba urobiť. Všetko bude dokonalé. Čo robí? Neviem. Moment, poďme na to. Čo? Chytím ťa. Poď sem. Jej. Čo robí? Och, nie! Zachraň sa! Chlapci! Dobieha nás! Poďme, chlapci! Och, bež! Otvárame to? Všetci spolu. Poďme. Och, to je chutné! Pozrime sa! Yeah. Ach, áno! Čo? Hurá! Konečne! Poďme na to! Vytláčame to! Wow. Wow! Veľmi chutné. Hej! Daj to sem! Ale ešte som neskončil. Nebudem to s nikým zdieľať. Povedal som, daj to sem. Tvoj! Odporné! To je pravda. Mám liek na baktérie. A teraz to môžeme utrieť. Hotovo! Čas to vyžmýkať. Och, toto je tak lahodné. Dajme si ešte trochu. Wow! Teraz čas na bublinu. Nápad. Yeah. Yes! To je lepšie, ale môžem ešte trochu pracovať a potrebujem kresliť. Zaujímavé. Och, áno, viete, čo to je? Je to také roztomilé. Naozaj to chcem. Hej! To je moje! Ach, Britney! Čo si urobil? Je mi ľúto. Cítite to tiež? Hej! Je to odtiaľ? Och, poďme to otvoriť. Nechutné. Fuj! Och, našťastie nič. Och, nie. No, to nie je fér. Nerozumiem. Chlapci, vráťte sa sem. Rýchlo si to oblečiem a môžeš začať. Poď, Jack. Och, to tak strašne smrdí. Nechcem to robiť. Fuj, nechutné. A čo je toto? Tu je taký silný zápach. To je smiešne. Áno, vtipné pre mňa, pretože je to tvoja rada. Och, nie! Chalani, toto je hrozné, fuj! No, to je všetko. Och, nie, ten zápach je stále silný. Ups. Och, áno. Hej, chlapci, najprv karty. Čo? Nie! A mám šťastie. A ja. To je veľmi zaujímavé. Yes! Ale bojím sa. Musím byť opatrný. Aj my sa o teba bojíme. To je všetko. Skončil som. Teraz je rád na tebe. Och, chlapci, možno by som nemal. Naozaj to nechcem robiť. No tak, zvládneš to. Budeš to musieť urobiť. Dobre, hlavná vec je byť veľmi opatrný.
Je to také strašidelné. Čo je toto? Oh, man! Toto je tak vtipné! Môj nos!